Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Vážení spoluobčania, už tento piatok 13. mája zavítá na námestie Slobody Festival zdravia, ktorý má pre vás pripravený atraktívny program. Každý, kto sa zastaví v zdravých zónach, získa mnoho cenných informácií o zdravom životnom štýle, o svojom zdravotnom stave a rady, ako sa o svoje zdravie správne starať. Vstup je bezplatný. Kino Nova v Seredi vás pozýva dnes 12. mája na sledovanie príbehu podľa skutočných udalostí s názvom Kolónia. Začiatok predstavenia je o 20. hodine. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v sobotu 14. mája na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Pata. Začiatok zápasu je o 16:30. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase Doxbet ligy v nadstavbovej časti o postup sa stretnú ŠKF Sereď Partizán Bardejov v nedeľu 15. mája o 16:30 na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame. Vážení občania, sereckí rybári tak ako každý rok organizujú tradičné rybárske preteky. Pozývajú vás na 21. ročník veľkých rybárskych pretekov, ktoré sa uskutočnia v sobotu 14. mája na ramene v Hornom Čepeni. Príďte povzbudiť pretekárov z celého Slovenska. O dobrú náladu sa postará skupina Zenit a moderátor Ivan Bindio Bindas. Rybári sa tešia na vašu návštevu.